Hej. Je, ty si Piešťan? Výborné, gratulujeme. Tak nepovieme, kto je tu z Piešťan. Nepovieme, kto je tu z Piešťan. Dobre, dobre. Áno. Ideme o tom, o Piešťancu. Poďme. Predávala na ringu, predávala sliepku, kúpte si ju Piešťanci, má na rinci dzierku. A teda bude to záverečná, ale len tutok záverečná. Na lúke ešte zahráme, pravda. A ideme. Predávala sliepku, kúpte si ju Piešťanci, má na rinci dzierku. Uderili Vrbovanci, uderili na buben a Piešťanci pandrláci popadali do hoven. Ja som tiež chcel vyhrať toto dneska. A nemá som šťastie. Nechcem toto vyhrať. Ja som tiež chcel vyhrať toto. To papiere, ktorá som nevyhrať. Zajela sa čerešen, napila sa cmáru, išla ona na tanec, posrala si Sáru. Tašťala si do popola, narobila krelly, a to dala muzikantom, aby všetko zhelli. Koza, či je cap, všetko jednej srsci, kerec dievča nechce dať, nech si drží v hrsci. V jednej diere netopiere, v druhej diere vrabce, kerec dievča nechce dať, nech si sama škrabce. Takže ďakujem vám veľmi pekné. Vrbovské robí za to a potom ešte budeme spolu. Ideme sa napiť, budeme tam a pozrite na tú nádheru, takže asi pokračujeme v programe.